Dámy a páni, čaute, prvé domy porovnávačka parfém, ktorý mi odporučil jeden z vás a je to Armaf Private Key to My Life. Toto by mal byť klon na Bulgari Tiger, ale pozrite sa na tento elegantný, krásny flakoník. Ja takúto jednoduchú eleganciu môžem, dokonca máme magnetický kapík, paráda. A na porovnávačku som si doniesol Alkiam Silver od Latafi, ktorý je jeden z najbližších klonov na túto DNA Bulgari Tiger. Takže neviem sa dočkať, ako to vypáli, ale hneď podľa týchto popiskov vám poviem, za mňa to bude zase ďalší twist, ak vôbec, na túto Tiger DNA. Tam grapefruit, je tam ananas, je tam bergamot, je tam mandarinka, v strede sú biele kvety s muškátom a v základe jantar, pačuli, pyžmo a koža. Poďme na to, uvidíme, čo budeme cítiť. Dve streky ako vždy, 1, 2. Kde je ten Alkiam Silver, Armaf. A ďalej nemusíme ísť. Toto pozná každý jeden chlap. Toto je koža, ananás, bergamot. Hneď vám to udrie do nosa. Ak poznáte DNA na Bulgari Tiger, toto je čistúčky grapefruit, sladučky, ako čisto vyprané prádlo. Túto DNA vám hneď ukážem. Presne, absolútne presne. Je to Armaf Pressure 1, ktorý klonuje Creed Aventus Absolu a toto je klón niečo medzi tým Absolu a Creed Aventus. Takže chlapi to zbožňujú. Toto budete zbožňovať, ale za mňa sú tam lacnejšie verzie, lebo ja som za toto dal 50 libier. Je to luxusná vôňa, určite použili luxusnejšie ingrediencie, ale ako vravím, sú tam lacnejšie verzie na túto DNA a nechápem, ako niekto mohol na internet napísať, že toto je DNA na Tiger. Absolútne nie. Toto Tiger nevidelo ani z lietadla. Toto bol Armaf Private Key to My Life a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.